Milovníci piknikov a grilovania, rodičia hyperaktívnych detí, ale aj psíčkari či turisti sa môžu tešiť na ďalšiu vynovenú zastávku na ceste do lesov. V areáli pod horárňou nad peknou cestou v Krasňanoch v posledných mesiacoch panoval čulý ruch. Pred jeho slávnostným otvorením sme sa boli spolu so šéfom mestských lesov pozrieť, čo všetko sa v tejto známej lokalite počas rekonštrukcie zmenilo. Chlapom, tesárom, záhradníkom, klampiarom ide práca naozaj od ruky. Na mieste nazývanom pod horárňou vyrastá v režii mestských lesov Bratislava príjemný a účelný priestor. S prípravnými prácami sa začalo už v roku 2009. V útorok 6. novembra bude obľúbené miesto nad peknou cestou opäť otvorené pre ľudí. Areál je prístupný autom, pribudlo parkovacích miest, čo privítajú najmä rodiny s deťmi, ale postavili aj jednoduché sociálne zariadenie, drevenú latrínu. S poslednými prácami bol spokojný aj šéf mestských lesov Bratislava Vladimír Kutka, ktorého sme zastihli v areáli na malej neplánovanej kontrole. V podstate pracovný názov má pod horárňou Krasňany. A je to areál, ktorý už predtým bol ako rekreačne využívaný. Bol tu predtým jeden altánok, teraz sa tu vybudovali vlastne dva altánky, ktoré vidno v pozadí. A pribudol tu na grill, čiže je to taká tá nová forma piknikovania, že nie je to len to klasické ohnisko, ale je to aj grill, kde ľudia si môžu doniesť drevené uhlie a grilovať si. Pribudnú tu lavičky, plno lavičiek, nový mobiliár, bude taká hojdacia lavička. A v druhej fáze, keď zloženieme ďalšie prostriedky, lebo už tieto nám nepostačovali, chceme tu vybudovať v tej vrchnej časti pod horárňou multifunkčné ihrisko a detské prelesky, hojdačky, na ktoré nám momentálne nevyšli peniaze. Dominantným prvkom na lúke sú dva nové altánky, v ktorých sa pred slnkom či dažďom ukrie 100 ľudí. Tohto architekta používame už dlhšie a páči sa nám teda tento jeho prevedenie a návrhy tých altánkov. Podobne je riešený aj areál na Kačine, je to toho istého architekta od pána Jarinu. Trošku sme ako niečo iné sem doniesli, ako tie klasické pentagóny, čo sú tie altánky, ktoré sú lesoparkové. Do toho malého altánku sa vám mestí 5 ľudí, je to plné a my chceme robiť proste, aby veľa ľudí sa mohlo stretnúť pre tie narodeninové oslavy a takéto kamarátske stretnutia. Takže preto robíme takéto tie väčšie altánky s modernejším dizajnom, ale má to veľkú funkčnosť, že sa tam mestí veľa ľudí budú chránení. Tunak pribudne ešte závetrie, takže vlastne tí ľudia budú aj pred nejakým nečasom chránení. Revitalizácia za 150 000 eur sa na pozemku s rozlohou 1 hektára uskutočnila v rámci projektu Urbanatur. Spolupracujem s mestskými lesami Viedeň už od roku 2009 na tomto projekte a toto je časť toho projektu. Väčšia časť boli práve také výskumné, by som povedal, úlohy, kde sa robili všelijaké projektové štúdie využitia aj areálu Muničák a vlastne riešime problém využitia a chránenie prírodných území a ochrana vlastne týchto území. Takže jeden z tých projektov je výstavba tohto areálu, kde tých ľudí už budeme zachytať vlastne pred tým chráneným územím CHKO a vlastne budeme im poskytať tú rekreáciu na hranici tohto územia, čiže vlastne ochraňujeme to územie nad tým. Nový mobiliár bude slúžiť na oddych. A zdá ho nejaký mentálny ubožiaci časom nezničia tak, ako nedávno altánky na Kolíbe. Za posledné 2 mesiace to bolo neuveriteľne veľa. Niekto obľubuje ten bežecký chodník, ktorý je, tá bežecká dráha na Kamzíku. Permanentne tam vylamuje stĺpiky, označenie, zamalováva, niekomu to strašne vadí. A takisto tieto dva altánky, ktoré padli na Kolíbe za jeden víkend. Ja chcem poprosiť ľudí, aby boli všímaví, čo sa okolo nich deje. Keď vidia nejaké náznaky, nech volajú políciu, policajti ovládajú toto územie, chodia sem pravidelne, čiže nie je problém, nech nahlásia lokalitu a nech tých ľudí pacifikujú. Je to pre všetkých a niekto chce sa dojsť aj na budúci týždeň, hej, že nekončíme tento víkend a rozbijeme to tu všetko, spalíme tie altánky.